Dobré ránko, vítajte u ďalšieho videa. Nachádzam sa v Bratislave, bohužiaľ tentokrát sám, pretože Minku má dneska nejaké plány s rodinou, takže pozdravujeme Minka aj rodinku. Ja aktuálne ťahám hore na Kamzík, respektíve za chvíľku nabehnem na ten stúpak strmý, takže rýchlo len úvod, nech vládam dýchať. Dnes je Bajkula Pivot Test Weekend, mám tam zarezervované dva e-bajky, ktoré si chcem vyskúšať a vlastne prvýkrát pôjdem jazdiť na plnohodnotnom e-bajku. Samozrejme majú tam aj analogové, tie som si skúšal minulý rok, takže teraz si chcem vyskúšať tie plnohodnotné elektrické. Minulý rok som si vyskúšal akurát superlightový Pivot Shuttle SL a teraz vlastne mám rezervované Pivot Shuttle LT a AMPD. Takže nabieham do kopčeka, vidíme sa hore. Say it louder, say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. If you feel like letting go, you can take control. You can turn this all to something beautiful where you feel life gets you down, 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 gets you down, down, down. Say it louder, say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. No, takže nafasovali sme bicykel a valíme. Máme teda prvý Shuttle LT, čo som prekvapený. Vyfasoval som ho z Fox Podium, tak som zvedavý, že ako to pôjde. Samozrejme nebude to nastavené, že úplne dokonalo, predsa len je to taký base nastavenie a keby to chcel človek že vyladiť na seba, tak by sa s tým musel podstatne dlhšie hrať. Ja mám vlastne len hodinu na ten bicykel a hlavne asi chcem vyskúšať ten motor, tú pomoc, keďže vlastne prvýkrát v živote jazdím na plnotučnom bajku. Aktuálne fičím dole pod lúčku a zatiaľ nejak extra necítim tú váhu toho bicykla. Tým, že môj súkromný mám 2XL v hliníku, tak dosť robustne postavený. Tam by som povedal, že možno rozdiel tam je 2-3 kg, ale nechcem špekulovať, môžem potom doma odvážiť môj a pozrieť v technických dátach, čo váži tento, ale vôbec je akože tá váha mi momentálne neprekáža. Jediné, čo sa bojím vždycky, brzdy. Ja som si s brzdami pri mojej výške váhe brutálne užil, takže ja mám na svojom bajku MT5 s doskami 8P Performance, teda Maguritosu, kto by nevedel, a kotúčmi MDRP. Ono som, keď som si dobre všimol, vyfasoval Deore XT, tie nové. Není to zatiaľ vôbec zlé, len bohužiaľ páčky mám trošku bližšie prstom, takže s mojimi dlhými prstami, jak brzdím, tak si ich mačkám. Nevadí. Netreba brzdiť, treba to bombovať. Say it louder, say it louder. You're the question, you're the answer. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. If you feel like letting go, you can take control. You can turn this all to something beautiful where you feel life gets you down, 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 gets you down, down, down. Say it louder, say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring
No a máme tu náš prvý kopček. Momentálne mám bike v režime IMTB+. Kalinsko mi povedal, že vlastne on si bude automaticky upravovať tú pomoc podľa toho, tak skúšam. Ale tak zase sa neflákam. Dúpem do toho, že držím tie otáčky. Lebo to všade počúvam, že na e-bajku, alebo teda e-bajku sa nejazdí tak, že najťažší prevod, režim turbo, ale nech sa bike trápi. Ale proste pekne, kadenčne, nech sa motor spieva ako teraz. Takže valíme na začiatok cerovky. Hej, trošku mi praskoce pod riťou, ako môžete počuť. To som teda pekne na prasa zaradil. Nože, trochu mi praskoce pod riťou. A tak bohužiaľ je to testovací e-bike. Tam hlavne je to, aby dobre jazdil. No, dal som si Mod Race, ale ako tak cítim, tak keď potrebujem jemne prišlapnúť, tak ma celkom slušne kopne. Takže naspäť. Ako som šlapal aj vlastne ten transfer z podlanovky k slivovi po asfaltke, tak stále som mal zapnutý ten režim EMTB+, alebo IMTB+. Nech teda vyjadrujem sa ako človek. No a klasicky od výroby, ako pípne 25 km za hodinu, tak vlastne pomoc sa vypína. To viete, predpokladám všetci. Ale veru, držal som tých... Wow, čo to tu máme? Držal som tých 20. No toto nebolo pekné, jak ma kopol. Premeníme si zasa, ešte uberieme. Dúfam, že mi zostane do síl, aby som stihol otočiť ešte s tým AMPD, nech viem porovnať reálne jeden druhý motor. Aspoň teda pre seba, pocitovo. Akože áno, z čoho by mi nemalo zostávať, ale tak nejdem stále na turbo. Snažím sa do toho dupať, nevoziť sa len na elektriku. Všetci hejtia e-bajky, ale on to není, že e-bike je zlý, len jak ho ten majiteľ využíva. Jasné, sú tí, čo tam navali najťažší prevod, turbo režim a hurá. A potom sú fakt tí, že buď nestíha po práci, alebo si chce točiť viackrát traily, tak proste čo by za svoj dal možno povedzme 3-krát, s týmto sa môže otočiť 8, 9, 10 krát a zničiť sa tak úplne, jak na klasickom analogu. Ja nie som zastánca ani jedného bajku, ani druhého, ale nebraním sa ani elektrike. Akože je počuť, jak motor si pekne zavíja, ale veru, neflákam sa. Celkom vysokú kadenciu držím. Niekde by sa to malo dať aj pozrieť na tom displeji, ale nemám to tam prenastavené. Skúsim to tam prepnúť. Toto máme, čo tu máme? Waty, aké dobre pozerám. Otáčky za minútu. To 8 otáčok za minútu. Čo som si predtým všimol, tak som to držal okolo 95 stále. Úplne ideálne sa mi išlo. Akože pecka. Páči sa mi to veľmi. Takto by som si stihol dať cerovku, vrátiť sa na kamzík, alebo ešte si zašlapal na TBKčka.
Ale hovorím, toto není moja plnohodnotná recenzia. Sedím na e-bajku plnohodnotnom prvýkrát v živote. To sú skôr len také, že tie prvé reálne pocity človeka, čo na takomto bajku ešte nejazdil. Už keď budete chcieť nejaké porovnanie ľudí, čo s tým jazdia pravidelne, tak tam už si pozriete konkrétne špecifickú. A tak. Jedine, čo mi vadí, alebo nie, že vadí vyslovene, to je len teda moja osobná vec. Keď šlapeme nejaké transfery, či už do kopca, alebo teraz, čo je vlastne tá asfaltka k slivovi, tak vlastne to je monotónne, len krútiš. A ja mám teraz zvyk si polohovať ruky pri mojej výške, takže koľkokrát si dám takto ruky a podobne. Povedať, že tu je ten ovládač naľavo. A už sa mi stalo aj tu, že som si zapol race režim, alebo keď som jazdil minulý rok ten Shuttle SL, tam som si zapol, keď som išiel pomaličko, lebo tam som chcel hlavne vyskúšať ten pocit s tým vypnutým motorom, že či teda do SL-ka alebo do takéhoto plnohodnotného. Takže tam som si koľkokrát zapol ten režim walk, alebo teda som si vypol úplne motor, keď som to potreboval. Takže to je len sila zvyku, ani nie že problém. Len až na pol ceste Slivovi som si všimol, že teda mám tu kompletne osadené nové Deore XT brzdy, aj elektronické radenie. Veľmi príjemné, rýchle, fakt akože menej kecaj, viac keruj. Príjemne to radí. Pustíme chalanov. No, tu na jediné, čo by som si musel zvyknúť, zase som si tam zapol race, ak som ukazoval to s tými rukami. Tak ja som zvyknutý, neviem, čo je vidieť, s ukazovákom radiť a tu je vlastne len na palec. Akože tiež len sila zvyku, ale príjemné to je veľmi. Dobre, pekne som dostal po hube. Takže tu ho máme. Pivot Shuttle LT. Už máme za sebou cerovku a idem vrátiť bike. Nech stíham tú hodinu zápožičky, takže mám ešte 8 minút, tam budú bomby. Aha. Keď si myslím na ten ranivý šlap, aktuálne na tento. OK. No a už sedím na pivote Shuttle AMPD s DJI Avinox motorom. Tak som teraz zvedavý, že ako pôjde tento. Ale akože, keď som už predtým išiel na tom LTčku vo škátskom, tak už hovorím, už tam sa mi zdalo tých, neviem koľko to má teraz, či 100 Nm alebo 85, to by som klamal. Proste už ten sa mi zdal byť akože zbytočne veľa. Takže tu nevidím nejakú extra, extra zmysel v tých 150, ale tak, čo, niekto to možno využije. Toto je len taký vyslovene, že môj osobný dojem a pocit z toho. Ale akože, bike geniálny. Vôbec necítim ty kokos tú váhu toho e-bajku. Chápem, že napríklad taký Minko to môže cítiť, keďže on má M-kový, myslím, že M-ko, rám v karbóne, ktorý má povedzme 13-14 kg, ale ja keď mám hliník 2XL, ktoré má 17-18, teraz chytím toto, tak hovorím, vôbec mi to nejak neprekáža ani nič, práve že ide sa mi s tým veľmi dobre. No, trošku som si zmenil trasu s AMPDčkom a ideme na to.
Ako výkon to má, by som povedal, že by som povedal. Klud. Pekne, dobré. Mám to v trail režime aktuálne. Je cítiť, že to je výkonnejšie voči tomu Boschu, ale osobne pre mňa akože nevyužiteľné. A ja som skúšal ten boost. Funny fact, keď ho chcete vyskúšať, tak uistite sa, že neviete ako ja 27 km za hodinu a vtedy vlastne len boost sa tam rozsvietí. A tam. Poď. No, vždycky radšej pustím, keďže máme Ečko aktuálne. Ja sa jednoduchšie rozbehnem než oni. No a to som chcel dopovedať, že ako ten výkon je to, že wow, čo ti pečie, ale reálne, aspoň ja osobne by som to nevyužil nejakým spôsobom. Už druhýkrát cerovku celú nepôjdem, aj kvôli času, akože stihol som to za nejakú hodinku, 4 minúty. Len teda celkom slušne ma boli zadok, tým, že nemám svoje sedlo. Takže tak. Inak tu som si všimol u tohto DJI-ka dve veci. Tu napravo, neviem, či to je vidieť, mám dodatočný ovládač, ktorý na tej Bosch, pri tom Boschi nebol. A je to vlastne na ovládanie toho displeju, že čo chcem vidieť na tom displeji, či rýchlosť, nejaké štatistiky a teda. Samozrejme displej aj dotykový, teda keď valíte po traili, jednoduchšie tlačidlo. Toto napríklad sa mi nepáči u toho DJI-ka, ale to je len vec vkusu. Bosch to mal zakomponované všetko v tom jednom tlačidle na ľave, lebo tak či takto tlačidlo tu proste mám na ľavo. A Bosch tam mal klasicky to plusko, mínusko a do toho ešte také malé tlačítko v strede, ktorým som si menil zobrazenia displeja, takže tu nadali proste jedno dodatočné. A ešte som si všimol, no na Boschi, ne, že by som si to nevšimol, ale neviem, či to tam mal, alebo nepozeral som. Ale tu, keď som išiel teraz po asfaltke k Slivovi, tak som si všimol, že DJI-ko ukazuje zaradený prevod. Tento trail sme ešte nešli, alebo teda ešte som ho nenatáčal. Je to taký transferový trail, lebo vlastne po ľavej ruke dole mi vedie lesná cesta. Je to vlastne od Slivu cez les hore na Biely kríž, ako ho nebaví tá lesná cesta. Môžeš to tu na takýmto trailikom spestriť. Tu máme inak oficiálny začiatok cerovej dráhy. Takže posledný krát už smerom hore na Kamzík, odozdať bike, rozlúčiť sa a poďakovať chalanom
lebo opäť raz chalani z Bajkoli to tam majú veľmi pekné občerstvenie gratis. Takže akože super. Ja som veľmi šťastný, že som si mohol vyskúšať tie bajky. Za mňa spokojnosť. Dúfam, že sa vám taký test a moje prvé pocity páčili. Ďakujeme, že nás sledujete a teším sa, keď sa uvidíme u ďalšieho videa. A teda už dúfam, že s Minkom. Čaute, čaute. Čo máme? Jak to bolo? Ten boost podržať? Toto? Ty krávo, to bude...